Aké sú najčastejšie priezviska v regiónoch, kde majú svoj pôvod i ako ich správne vysloviť? Približia nám naši dnešní hostia Mariana Sedláková z katedry slovakistiky, slovanských filológií a komunikácie Filozofickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a rozhovor o historické hľadisko doplní aj genealóg Michal Rázus. Vítajte v našom štúdiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Hneď na úvod, odkedy používame priezviska v takejto podobe, ako poznáme dnes? Tak oficiálne ich používame od reforiem Jozefa II., to znamená nejaký koniec 18. storočia. Hoci v nejakej forme tie priezviská začínali vznikať už možno nejakého 13. storočia cez celý stredovek, ale ten rok 1786 vtedy boli uzákonené a odvtedy vlastne ich používame. Vieme si povedať to najstaršie priezvisko, ktoré sa dochodovalo na našom území, na Slovensku dodnes? No, najstaršie budú priezviská, ktoré sa viažú k panovníckym rodom s najväčšou pravdepodobnosťou. Tu na prvá dynastia možno boli Arpádovci, ale vlastne od neho to ide, teda už to uhorské kráľovstvo. Arpád ako zakladateľ toho kráľovského rodu, prípadne Habsburgovci. Vlastne to sa zase viaže k miestu Habsburg, Jastrabí hrad, takže toto boli naozaj také prvé indície týchto najstaršie priezviska. Ak sa pozrieme z toho jazykového hľadiska, ako vznikali tie najstaršie priezviska, podľa čoho? No, veľmi často to bolo vlastne podľa rodu, že to bol syn niekoho, však to aj v týchto najstarších je. A dodnes to je v celosvetovo rozšírené, to naše čin a in je vlastne veľmi podobné tomu ič u južných Slovanov, alebo Andersen na severe, čiže syn kohosi. No ale potom to bolo vlastne aj podľa toho, odkiaľ bol, podľa toho, akému povolaniu sa venoval, alebo ako vyzeral, ako ho prezývali, kde býval. Čiže ten zdroj je veľmi, veľmi široký, teda odkiaľ pochádzali. Ak by si naši diváci a diváčky chceli trošku analyzovať svoje priezvisko, ako by mali začať? No, je dobré, jednak či tomu rozumejú, lebo jasné, Kováč, tak vieme, čím je to motivované. Ak tomu nerozumieme, pozrieť si možno maďarský slovník alebo latinský slovník. Veľa týchto našich priezvisk totiž má korene v nejakom maďarskom slove. A väčšinou tie priezviská boli motivované, povedzme, profesiou alebo miestom, prípadne národnosťou, odkiaľ prišli. Ilustrovať to môžeme na najčastejšom slovenskom priezvisku, Horvát, čo je vlastne Chorvát po maďarsky. Takže je to naozaj taký veľký mix rôznych slov, pôvodov a krajín. Vieme povedať, ako sa menili tie priezviská v období napríklad maďarizácie, potom pri vzniku prvej Československej republiky. Aký tam bol proces? No, vlastne tie pôvodné pomenovania, ktoré mohli mať podobu iba ústnu, tieto neovplyvnilo. Ale keď sa začali zapisovať, až išlo to cez administratívu, tak tam samozrejme zohrali rolu úradné jazyky. A počas maďarizácie tam samozrejme prevládal maďarský pravopis, čiže náš Kováč sa aj v Maďarsku je množstvo mena Kováč, je veľmi rozšírené to meno, ale zapisované CZ, čo aj u nás sú takí nositelia, že majú buď z Č alebo z CZ. A pravda, že máme aj nemecký právopis dochovaný teda v zápisoch našich mien v podstate všetkých národností a krajín, s ktorými sme sa stretli, s ktorými sme prišli do styku, tak ako kolega vravel, aj tá latinčina tu zohráva svoju. Naše slovenské územie to je naozaj križovatka ciest, takže aj križovatka priezvisk. Určite sa vás ľudia pýtajú, ktoré je typické slovenské priezvisko. Je vôbec také? No, Slovák môže byť. Slovák by to mohol byť. Môže byť, tak. Aj keď myslím, že tú prvú trojku tvorí práve to Horvát, potom je Varga, potom je Kováč, takže myslím si, že i reči to skôr môžu hovoriť o stredoeurópskom alebo takom nejakom prevládajúcom priezvisku, ale čisto slovenské asi úplne nie. A tým, že sme ten mix, tak je to tu naozaj spústa. Naše slovenské nárečia, v príklade východoslovenské nárečie, určite má tiež vplyv na vývoj tých priezvisk. A ako je to s nárečím, ktoré sa uchovalo v tých priezviskách napríklad? No, to sa dochovalo, to je vlastne to, že ak to pomenovanie má taký naozaj nárečový prvok, či už v koreni slova, alebo pri tej tvárotvornej prípone, tak hneď to dešifrujete, že tak toto musí byť stredoslovák. Poviem to na svojom priezvisku, som Sedláková, tak evidentne toto moje priezvisko nepochádza zo stredného Slovenska, lebo by som bola Sedliaková, teda môjho manžela, hej. A na východe by zase bolo bez Dlžňa, Sedlak.
A na západe by to mohol byť sedlák a prispôsobené spisovnej slovenčine je to sedlák. Ale oveľa výraznejšie sú potom také priezviská, kde je DZ, takzvaný asimilovaný tvar, napríklad Ďuro, Juraj, Ďuri, Dzuri, Dzuriak napríklad, alebo Tichý, Tichý by bol na západe a na východe Cichy. Takže naozaj sú také jazykové znaky, ktoré odhalia pôvod. A naozaj toho poznám mena. takéto priezviská, napríklad Harčar, po slovensky by to bol asi Hrnčiar teda. Presne A tak. v Pozdyšovciach určite by sme našli priezvisko Harčar. Ja sa teraz opýtam na svoje priezvisko Štec. Trošku ma napadajú niekedy, že má to byť podľa slovenského pravopisu Štec. Čo by ste mi odporúčili? Štec alebo Štec? No ja ako stredoslovenka, alebo teda slovenčinárka, by som vás, keďže by som nikoho iného s takým menom nepoznala, by som vás oslovila pán Štec. Ale keďže vieme, že vaše priezvisko pochádza z iného jazyka, tak už som taká opatrnejšia v tom, ale vždy jednoznačne, alebo teda mal by prevládnuť ten rodinný úzus, lebo v tej rodine sa zachováva vlastne tá tradícia dlhá aj v tej zvukovej podobe. Čiže tu navrhujem, ak vám to vadí, že vás oslovujú Štec, povedať, že poprosil by som, aby ste ma volali Štec, keďže Keďže je to tak. moje meno pochádza z ukrajinčiny alebo Rusinčiny. Rusinčiny. Ďakujem veľmi pekne za vysvetlenie aj môjho mena. Takže Dušana Štecová môže byť, pretože u nás sa hovorilo Štec. Milí diváci a diváčky, ak máte podobné otázky, posielajte ich Dušanke.